Dobrý deň, dámy a páni. Vítajte vo videu, v ktorom vám predstavím jedno prelomové podnikanie v oblasti multilevel marketingu alebo aj internetového marketingu. Toto podnikanie môžete začať úplne zdarma, bez akékoľvek investície a na tzv. Upgrade sa v ňom vypracujete za pár dní. Je to jednoducho devíza tohto podnikania a naozaj skvelý marketingový ťah. Predstavte si, že za pár dní, nie za pár mesiacov alebo za pár rokov, vy si za pár dní zarobíte na to, aby ste v tomto podnikaní zarábali naozaj neskutočné peniaze. Čiže je to podnikanie, ktoré môžete začať úplne zdarma. A ďalšia výhoda je úplne na začiatku. Je to startup tohto podnikania. Naozaj sa mu skvele darí. Za pár dní sa jednoducho jeho návštevnosť tak zvýšila, že v Alexa rankingu, čiže hodnotení stránok, sa jeho popularita zvýšila o polovicu. Čiže naozaj to má neskutočný potenciál. Má neskutočný marketingový alebo biznisový plán, ktorý vám za chvíľočku ukážem v úplnej skratke a naozaj vás chytí a zaujme ako mňa. Takže toto podnikanie spája tri veci dohromady, a to sociálne médiá, hlavne multimédia a network marketing. Poďme si teraz bližšie teda povedať o tom, o čom je toto podnikanie a v čom sú jeho výhody. Marketingový plán pozostáva zo 7 druhov príjmov. Social media bonus, multimedia bonus, friends bonus, matching bonus, unilevel bonus, new position bonus, webinar speaker bonus. Naozaj, skrátke som to povedal a poviem teraz podrobnejšie jedno za druhým. Ku každému tomuto bonusu, hlavne ten multimedia bonus, získate úplne zdarma. Čiže za chvíľočku, za pár dní sa dopracujete na ďalších zvyšných 6. Ako náhle získate z vašich zárobkov za pár dní $10, môžete, ale aj nemusíte si zakúpiť prvý marketingový plán za $10. Zakúpite si tým iné výhody, aj čo sa týka podnikania, môžete rôzne veci využívať, môžete neskôr robiť reklamu, môžete si zakúpiť za tie body rôzne videá a podobne, rôzne mediálne produkty, ktoré ponúka samotný FutureNet, ale ktorí ponúkajú aj samotní ľudia v tejto sieti. A neskôr samozrejme budete na 100%, tí, ktorí budete mať toto prvé členstvo, budete mať neskôr $25 členstvo, $50 členstvo, $100 členstvo, $500 členstvo a $1000 členstvo úplne bez problémov. Ideme ďalej, čo vás ešte viac zaujme. Celkové rozdelenie provízií 90% z príjmov rozdeľuje spoločnosť. To je veľký potenciál do každého jedného toho marketingového plánu. Čiže do každého z týchto 6 marketingových plánov. Čiže váš štart môže byť jednorazová investícia, buď tá bude z vášho vrecka, alebo to bude z vašich zárobkov, vašej dennodennej aktivity. Čo robíte aj teraz a doteraz a nie ste za to platení, tak tu za to budete platení a za to si budete môcť zakúpiť upgrade jednorazovou investíciou. Žiadne mesačné poplatky, žiadne skryté poplatky, jednorazová investícia, niekdy nič viac. Toto nebudem ďalej rozoberať. Vidíte, že získavajú sa tzv. Media body za každé členstvo a každý ten media bod alebo media point má nejakú výhodu a niečo za to môžete získavať. Poďme na ďalší bod, na prvý bonus. Social media bonus. To sú tie bonusy, ktoré získavate aj keď ste zdarma. Parametre tohto sociálno-mediálneho bonusu, ktoré vlastne za čo ste platení, za strávený čas, za vlastné pošty, za vaše vlastné lajky alebo za vaše lajky, množstvo prečítaných pôšt publikovaných inými členmi, množstvo prezretých videoklipov, koľkokrát ste klikli na akýkoľvek tlačítko v sociálnej sieti, množstvo pozvaných nových FutureNet členov a množstvo priateľov medzi FutureNet členmi, čiže nemusia to byť len vaši priatelia. Vaše dividendy z výnosov z reklám FutureNet sa vypočítavajú na základe týchto, ale aj ďalších parametrov. To nie sú všetky. Takže, aby ste vedeli, sociálna sieť FutureNet nezarába iba z reklám, ale zarába z viacerých zdrojov. To je výhoda oproti napríklad TSU, kde zarábate veľmi malé peniaze, alebo iných takých podobných sociálnych sietí. Multimediálny bonus.
To je to, čo som spomínal. Môžete získavať na základe predaja vašich produktov, nejakých multimediálnych, napríklad obrázkov, videí, návodov, hudby, čo ste spravili možno a tak ďalej a tak ďalej. Zarábate až 50% z predajnej ceny. 40% z toho ide do marketingového plánu a 10% spoločnosti a to znovu prerozdeľuje medzi členov v tom social media bonuse. Friends bonus. Ďalšia výhoda. Vo Friends bonus vy budete mať výhody, či zaregistrujete niekoho alebo nie. Jednoducho, k vám sa dostanú ľudia zo sponzorskej línie. Čiže v prvom rade ste tu vy, to je zelené, potom sú tam ďalší 3 ľudia a potom je tam 9 ľudí. Z tohto vy zarábate zo začiatku pri tom prvom upgrade 50 centov za každého jedného. Potom je to ďalej u 27 členov alebo ľudí, čo tam vidíte, všetko sa to nabalí počas toho, pretože predo mnou a pred vami sú ľudia v tomto podnikaní, ktorí buď už sú upgradovaní a registrujú niekoho ďalšieho, alebo sú ľudia, ktorí používajú sociálnu sieť, zarobia si na upgrade a keď vy tam budete v tom strome, tak sa jednoducho tí ľudia dostanú k vám. A získate tak 10%. Čiže ak majú upgrade za $10, tak vy získate v tomto prípade $1 za každého toho človeka. Tuto získate ďalší $1 za všetkých 81 členov. To máte spolu dokopy $81. Ďalej získate až $1,5, čiže 15% za všetkých 243 členov za tento jeden jediný upgrade za $10. Čo to ale znamená, keď sa to všetko naplní? Vy máte už hneď z týchto tretích, čiže v tomto modrom okienku, z týchto 27, 81 ľudí a 243 ľudí, automaticky, keď dosiahnete $10, tak sa vám otvorí ďalšia pozícia. To neskôr aj vysvetlím. Čiže znovu budete zarábať, či chcete alebo nechcete a znovu sa vám tam dostanú ďalšie a ďalšie ľudia. Takže takto sa to stále točí. Na základe zárobkov v sociálnej sieti sa k vám pridávajú stále noví a noví ľudia. Je to naozaj neskutočný potenciál. To je príklad pri vyššom marketingovom plánu, to teraz preskočíme. Získavate taktiež aj Future Cloud, to je úložný priestor, ktorý má oproti konkurencii naozaj extrémnu rýchlosť, úplne maximálnu, akú môžete mať. Čiže podľa toho, aký rýchly máte internet, podľa toho rýchlo môžete sťahovať a podľa toho rýchlo môžete uploadovať čokoľvek. Takže je to extrémne rýchle úložisko. Poďme ďalej. Čiže tým, že sa vytvárajú nové pozície v tom Friends 3, aj vaše, aj ostatných ľudí, tak stále sa vytvárajú nové a nové príjmy. A nielen v tom jednom strome za $10, ale aj v tých ďalších, napríklad za tých 25 a tak ďalej. Čiže to je všetko ohľadom nových pozícií. Presne ako som spomínal, váš prvý príjem na základe príjmov 3., 4. a 5. úrovni, čo vidíte tu na 3., 4. a 5., ak dosiahnete $10, napríklad v tom prvom strome, znovu sa vám obnoví ďalšia pozícia. A znovu máte ďalšie media body. Pozor, získavate ďalšie media body. Matching bonus. Matching bonus je extrémne fantastická kategória. Predstavte si, že získate jedného priateľa, ktorý bude zarábať a vy z jeho práce alebo z jeho zárobkov získate 20%. Čiže ak zarába, $10 denne, vy získate $2 denne. Ak máte troch zaregistrovaných ľudí, platených samozrejme, aj možno aj neskôr, každý sa upgradeuje, to je 100%, tak získate 40%. Potom 60%, ak máte 5, 80%, ak máte 6 a 100%, keď máte 8 priateľov. Samozrejme, že môžete registrovať ďalej a ďalej. Neskôr ukážem, aké sú tam výhody pri tých ďalších. Takže takto to vyzerá. Na záznanej grafickej ukážke, ak máte 8 priamých platených členov, máte 100% matching bonus. Čiže ak dokopy budú zarábať títo ľudia, dajme tomu po $500 mesačne, tak vy zarábate $500 mesačne. Fakt, sila. Unilevel bonus, to je teda, ten ešte nemám preložený, 6. až 10. línia, čiže nie sme tu len do tej 5. línie, ale je tu ešte aj 6. a 10. línia a tam to znamená, že ak máte 6 osobných partnerov,
tak získavate ešte 2% zo 6. levelu. Ak máte 7, získavate ešte 3% zo 7. levelu. Ak máte 8, získavate 4%, ak máte 9, 5%, ak máte 10, tak ešte 6% až 10. levelu. Takže takto neskutočne to všetko vyzerá, takto neskutočne to všetko bude fungovať. Ďalej sú tu nové pozičné bonusy, tam už je to o viacerých ľuďoch, čiže ak sa kvalifikuje 50 členov na 4. level, tak vy získavate novú pozíciu. Čiže nielen na základe tých vašich zakúpených ďalších pozícií, čiže čo sa vám automaticky zakúpi, tak ešte aj na základe viacerých členov získavate ďalšiu pozíciu zdarma. Je to fakt neskutočné. Čiže ten človek môže byť kdekoľvek hĺbke v tom vašom strome, tak vy vďaka nemu, ako on získa 50 nových členov, tak vy získavate novú pozíciu. Vidíte, tu máte vaša pozícia, takto niekde vaša nová pozícia a toto je váš priateľ niekde v tom strome. A webinár Speaker Bonus, to je pre lídrov a ľudí, ktorí radi robia webináre, ktorí radi jednoducho týmto spôsobom komunikujú so svojimi ľuďmi. Môžete zarábať až do $5,000 vďaka webinárom. Takže naozaj je to neskutočný potenciál. Všetko kompletne začína 1. februára. Samozrejme, už teraz sa zarába, už teraz sa vyberá, už teraz to všetko funguje. Akurát, že to do 1. februára 2015 sa budú stále pridávať nové a nové funkcie, nové a nové možnosti a celé to bude naozaj neskutočne fantasticky fungovať. Takže o tomto celé je to o tom, že vznikla sociálna multimediálna sieť, ktorá bude mať naozaj neskutočné prvky k propagácii, ktorá bude mať naozaj neskutočné prvky k zdieľaniu a sťahovaniu multimediálnych vecí, či videí, fotiek a podobne, hier a takýchto vecí. K dispozícii bude aplikácia, čiže bude to všetko aj cez mobil, naozaj neskutočný potenciál. Takže, čo na to hovoríte, je to super, však myslím, že je a nie je tam nič, o čo by ste prišli. Jednoducho, vaša investícia $10 sa vám niekoľkonásobne vráti a máte istotu, že tých $10 na 100% za pár dní zarobíte, a keby ste do toho išli s vlastnými peniazmi. Nemáte sa naozaj čoho báť. Takže to sa pridá. Takto tu sa vidíte, všetci hlasia. Ja verím, že sa aj vy budete hlásiť a že si jednoducho spravíme nejaký obchodný kontrakt a že jednoducho začneme spolupracovať. Takže prajem správne rozhodnutie, pozrite si aj ďalšie informácie, ďalšie videá, prípadne stránku a teším sa na spoluprácu s vami. Držím palce, majte sa pekne, do počutia.